Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Sme v časti Začiatočník, prechádzame však do novej kapitoly menom Objekty. Level číslo 1. V tomto prvom leveli sa vlastne nedozvieme nič nové. S objektmi sme už pracovali, takže je to len také opakovanie. Tak máme nejaký objekt menom výrobok a tým výrobkom bude čo? Tak dáme názov výrobku bude kniha. Potrebujeme tam ďalej hrdina, hlavný hrdina tej knihy, Peter Grant. No a teraz, keď chceme pristúpiť k typu výrobku, k jeho názvu alebo k hrdinovi, tak použijeme známy spôsob, funkcia info. Vloží sa tam nejaký objekt, to je všeobecný názov. Keby sme to chceli dať tak, aby to odpovedalo našemu objektu, tak môžeme tam dať, že druh objektu. Dáme telo. A čo budeme chcieť vrátiť? Napríklad názov objektu, bodka, názov. Samozrejme tú funkciu musíme zavolať. Chceme získať info o tomto výrobku. No a keď to spustíme, tak je to kniha. Ak chceme sa dostať k hrdinovi, tak zmeníme názov na hrdina. Vždy sa tam používa tá bodka. Tak sa pristupuje k vlastnostiam objektu. Ak tam dáme nejakú vlastnosť, ktorá v tom objekte nie je, napríklad autor, tak sa nám objaví nedefinovaná hodnota. Končím túto ľahkú lekciu. Dúfam, že spolu so mňou poviete vakata, pochopil som.